Hej, a potom sa to vypína. Už to ide. Aj s tým sa to vypína. Takže princíp fungovania dieselového motora je vlastne v tom, že máte valec, ktorý sa vám potrebujeme testní a máte tam puk. A ako rýchlo stlačíme, tak sa zohrie ten puk a na 500 Celzia, že to palivo, ktoré tam máme, tak to sa zapáli. Musíme to samozrejme robiť dostatočne rýchlo, ešte pre kameru. To palivo je trochu vyššie. No. To je vlastne uhlíková taká vata získaná vypálením, karbonizáciou obyčajnej vaty alebo nejakej bavlny. A teraz tu máme takú podložku. A keď dostatočne rýchlo to stlačím, tak uvidíte taký záblesk. A možno sa vám podarí, keď to vyťahnem, aby to zostalo aj. Takže vidíte, že to horí. Takto sa niekedy dávno oheň. V 19. storočí, 1830 až 50 ešte, sa to v domácnostiach bolo to celkom obľúbené.